Pekný večer. Aj dnes pozdravujem divákov jednotky, rovnako aj poslucháčov Rádia Slovensko. Urobili ste dobre, že ste dnes zvolili RTVS. Predvolebná kampaň pred týmito prezidentskými voľbami vstupuje do finálovej fázy. A dnes spolu budeme svedkami najočakávanejšej politickej debaty tohto roka. Diskutovať budú kandidát troch strán ľudovej platformy, ktorý v kampani povedal aj, že na manželstve mu záleží viac ako na prezidentskom úrade. Pavol Hrušovský, pekný večer. Príjemný dobrý večer. Ústavný právnik, poslanec Národnej rady, občiansky kandidát, ktorý hovorí nie trucovitému a svojvoľnému prezidentovi. Radoslav Procházka, pekný večer. Dobrý večer. Herec, tvár novembra 89, aj minister kultúry bývalý, ktorý hovorí, že na funkciu prezidenta je naozaj pripravený a nemusí to zdôrazňovať z billboardov. Milan Kňažko, pekný večer. Dobrý večer. Podnikateľ a filantrop, ktorý povedal, že vo funkcii prezidenta nechce iba klásť vence. Andrej Kiska, pekný večer. Dobrý večer, pán. A napokon dvojnásobný premiér, predseda a kandidát strany Smer, sociálna demokracia, ktorý nechce, aby v paláci sedela bábka odtrhnutá od reality. Robert Fico, pekný večer. Pekný večer. Páni, pripomínam pravidla diskusie. Každý z vás má na dnes večer na svoje vystúpenie 12 minút. Niektoré otázky budú spoločné pre vás všetkých, viaceré samozrejme individuálne a môžete vzájomne reagovať jeden na druhého. Tretia finálová prezidentská debata RTVS sa začína práve teraz. Prvé kolo voláme zahrievacie, bolo to tu tak aj v pondelok, aj v útorok. Rovnaká otázka pre vás všetkých. Prečo by sme mali voliť práve vás, pán Hrušovský?